Mesto Prievidza ešte v roku 2018 podpísalo zmluvu o dielo na realizáciu komplexných rekonštrukcií miestnych komunikácií a chodníkov. Dodávateľom prác je spoločnosť Štrabák. Práce sa realizujú po etapách, pričom vlani bolo zrekonštruovaných 7 komunikácií, jedno parkovisko a 4 chodníky. Chceme dokončiť vlastne tie práce, ktoré vlastne boli pripravené už minulý rok, teraz sa teda jedná o rekonštrukcie. To znamená, že sa budú vymieňať aj také tie vrstvy spodné, teda nebude to len položenie nejakej asfaltovej plochy. Povrch chodníkov bude z betónovej dlažby a nový kryt vozoviek z asfaltového betónu. Týmto dokončíme vlastne celý balík oprava rekonštrukcií, ktorý bol vo výslednej sume 1 600 000 eur. Pri výbere ciest, ktoré budú modernizované, je rozhodujúci názor poslancov volebných obvodov. Systém je taký, že radnica určí balík peňazí, ktorý sa rozdelí podľa počtu obyvateľov pre jednotlivé obvody. Inak je to v prípade mestských častí Hradec, Veľká a Malá Lehôtka. Kde keby platilo toto rozdelenie, tak tam by sa tie cesty opravovať nemohli, takže tam to trošku riešime inak, ale v zásade na sídliskách je to takto, čiže to, ktorá cesta sa opraví prvá, tak určujú vlastne poslanci, pritom potom teda to skonzultujú samozrejme s odbornými zamestnancami, takže ale nerozhoduje o tom ani v podstate ani ja osobne, ale teda je to na základe názoru práve zvolených zástupcov.